No i. Dobrý. Dobrý. Občanský preukaz, poprosím. Aj vodičky. Vodičský preukaz. Čo si mu robil? Vy neviete? Nie. Kolega, overte to. Technicky. Všetko mám ukázať. Ty s kým tak útoríš? Vystúpte si z auta. Aleluja. Technická kontrola mu skončila pred rokom. A vodičský preukaz bratovom. Ste ochotní nafúkať? Áno. Poďte do auta. Pofúkať. Pofúkať. Ty s kým tak útoríš? Nikým! Pil si! Pil si! Nie nafúka. Zhlboka a plynulo. Pokým sa nezapípne. A nesmiete. Si nesmiem. Co się śmieje? Chodź do patka! Robimy mordę? Ty... Chodź! Kolega. 38. Łódzka. Łódzku. Łódzka. Łódzku. Idem do auta, Joseph. Idą do auta, Joseph. Poďte s nami na auto, pôjdete na policajnú 0,5 občanku. Poďte s nami do auta. No moja. A majstri na to wysypia. A to zač? Tak vy hovoríte, že ste nepili, hej? Nie. Nie? Nie. Kolega, poďte to vyriešiť. Chcete to, aby som teraz vyriešil, alebo to dáme pokutou? Pokutou. Takže Máte idem to pri sebe- vyriešiť stručne, ručne, alebo ručne, stručne? Ručne, stručne, radšej ručne, stručne. No, Priložte prosím tu vodičský preukaz. tu je. Aha. Ten druhý. S pokutou či... Vypíšem vám radšej šek, nebudem sa s vami baviť, vy ste cigán, s vami sa nedá. Máte... Co do piči, nož Čo píči, že my tu... Tu máte šek a Máme budete to platiť klienta, rozumieš? šekom. Dobre. Budete platiť kreditkou. Kreditkou, pravda, že?